Chlapci, kde zapísali ešte určitý čas 16.77, ale kresťanské ligy Bardejov sa im veľmi, veľmi darí a snáď to pretavia aj túto na Superligu. Nech sa páči, Rokitov ich prvý pokus. Pretože máme tam nejakých marodov, radov, družstva z Rokitova. Verím tomu, že táto spolupráca vyjde na 100%. Nech sa páči, Rokitova ich druhý pokus. A 16.04 pre Rokitov. Tak tento čas je dokonca ešte horší, než mali čas v prvom kole.